Takže na kamere mám Davida Pakucha, môjho oddielového kolegu, speval CVček Gratovce. Servus David. Čau Marek. Čau. Máme tesne po tréningu. David teraz zatlačil 190 kg, to bol jeho posledný tréning. Aké má z toho pocity? Pocity, bola to ťažká váha. Na konci som zistil, že už stačilo aj jedno opakovanie s tým. No a teraz už iba oddychovať. Kde sa pripravuješ na nejakú súťaž, povedz našim divákom? Takže na majstrovstvá Európy Federácie GPC do Maďarska, mesto Eiger. Eiger, hej. Budú to, ktoré je tvoje majstrovstvá Európy? Budú to moje druhé majstrovstvá Európy, minulého roku som sa zúčastnil na VPC Európe. VPC to boli taktiež v Maďarsku. Áno. Dobre, a aký budeš dávať základ na tie tlaky? Ty ideš iba v tlaku, som sa dopočul? To závisí, aké bude počasie, ak sa budem cítiť od tých 80 do 85. To som išiel na dve opakovania. A tvoje ciele? Máš nejaké? Neviem moje ciele, ale takto chce, že som zatlačil 200 km, budem zatlačiť 200. Takto? A ty akože nechceš, že? Ja by som chcel tiež 200 km. 200, dobre. Tak ako je to reálne, videli sme na majstrovstvách Slovenska Kružľové, že ti to išlo dobre, tam veľa nechybalo. Uvidíme, držíme palce. A bereš nejaké doplnky? Momentálne po Kružľové už nič. Že už je len tak ako na voľnobeh. A predtým si bral čo? Som bral rodiolu, rábko a hlavne som dal glutami. Som jedol veľa glutamínu. A v čom spočívajú tvoje tréningy na takéto veľké šampionáty, majstrovstvá? Ako to máš usporiadané? Všetko závisí od toho, že koľko je času do súťaže. Napríklad teraz je už v podstate iba taký tréning, že dáme si tam tlaky, nejaké dve série v drese, no a potom nejaké doplnky, no a teraz momentálne už žiadne doplnky, už iba doplnky žiadne. A ktoré cviky obľúbuješ ako na tie doplnky? Čo sa týka tlaku, tak francúzsky tlak, bradla, tam celkom pekné váhy idú. Aké dresy používaš na tlaky? Na tlaky používam Dorsal Rage X, Open Back. Tak si s ním spokojný? Dá sa povedať, že to je podľa môjho názoru najlepší dres na trhu. A značka Enzer je už dlhé roky líder. A predtým si tlačil v akom drese? Predtým som tlačil v Titáne, tiež celkom dobré dresy pre začiatočníkov. Mal som F6 a Fury. Aký je rozdiel medzi tým dresom Open Back a uzatvoreným chrbtom? Ako som hovoril, že ľahko sa oblieka, hej? A ďalšia vec je, že môžeš ho dať nižšie rámien, hej? Všelijak sa dá skúšať v ňom tlačiť, ale ja mám odskúšané zatiaľ iba tak klasicky. Takže by si už nemenil za klasických dres? Nikdy. Už keď tak si kúpi trojvrstvový Rage X. Takže máme tých 5 dní, myslím, do majstrovstiev Európy. Vieš už o konkurencii svoje niečo? Viem, poznám tých chlapcov. Mám tam jedného zo Slovenska, Tomáš Kríž, Ako Žolák z Maďarska, je svetová špička a ešte jeden Maďar. Takže bude to dobrý boj, poznáme ich. Vidíš to na tú medailu, nejakú zlatú? Uvidíme, čo sa podarí na súťaži, aké váhy sa podarí a potom uvidíme, ako sa bude dať superom a hlavne, aby sa darilo tebe. Môžem byť prvý, môžem byť štvrtý. Jasné. Úspech je zrobiť to, sa zúčastniť. Držím palce, David, díky za rozhovor a po maďarsku možno zase. Díky. Čau.